Viete čo? Urobím to tak, že nikdy. Pretože je to armáda Slovenskej republiky, ja si tú hodnosť zaslúžim. Je to kapitán v zálohe. Nemám z toho ani euro, nemám z toho žiadnu výhodu. Zavezuje ma to k tomu, že keby nastala nejaká udalosť, budem musieť ísť slúžiť do armády Slovenskej republiky. Keby napadli Slovensko nepriatelia, Igor Matovič bude doma znova sa vyhýbať povinnosti, vymýšľať si diagnózy. Andrej Danko je, ako sám hovorí, pripravený v prípade potreby slúžiť vlasti, keďže by ako kapitán velil menšiemu oddielu. Vzhľadom na jeho vek je však málo pravdepodobné, že by bol aj v prípade mobilizácie i hneď povolaný. Alright. Oh, okay. I'll just record to the end of the round and there we go.